Fortnite Chapter 2 je stará oficiálne 652 dní, čo je zvláštne, pretože sme v podstate bližšie k Chapter 3 než k Chapter 1. Všetci môžeme v kľude povedať, že už hráčom chýba starý Fortnite. Sice sa Epic snaží pridať veci, ktoré by sa ľuďom mohli páčiť a boli zábavné, ako napríklad Inflatable alebo Ferrari autá, no OG hráči sú pomerne nostalgickí ohľadom Chapter 1. Preto tu máme 15 vecí, ktoré by každý OG hráč ocenil späť v hre. A začíname hneď s driftboardmi. V Chapter 2 si v pokoji jazdíme po mapy s Ferrari autami, alebo do zhláčov hovorí, že má pocit, že necíti ako poriadny dopravný prostriedok. Keď sa povie Fortnite, všetci sme zvyknutí na prehnané veci. Sice driftboardy nie sú nablískané ako Ferrari autá, ale celá komunita by ich chcela späť. Lietanie vo vysokej výške, robenie backflipov a skúšanie super trickshotov, to je niečo, čo každý hráč chce. Všetci by sme ocenili, aby sa tieto veci vrátili späť do hry. Či už driftboardy, alebo napríklad shopping carts, ale to už je celé na Epiku a či nás posluchne alebo nie. Všetci sa ale modlíme, aby sa vrátila späť do hry Heavy Shotgun. Toto je zrejme najviac žiadaná shotguna z celej Chapter 1. Heavy bola odobraná v 7. sezóne a v Chapter sa neukázala ani raz. Ako to bolo včera, keď sme behali s touto zbraňou po mape. Vlastne ale v hre nebola celú jednu Chapter. Heavy shotguna mala taký smooth playstyle. Nechápem, prečo sa Epic rozhodol odobrať túto zbraň. Možno to bude tým, že máme v hre legendárne pumpy. Zmeny na mape. V Chapter 1 sme skoro každú season dostávali zmenenú mapu. Bolo aj obdobie, kedy sa nám mapa menila každý týždeň. Bohužiaľ, teraz majú hráči pocit, ako keby celá mapa bola akurát tráva. Občas sa nám objaví nejaké to miesto, ktoré nám pripomenie tému momentálnej season, ale čo sa týka lokácií, tie zostávajú stále rovnaké. Nedostávame žiadne nové pomenované lokácie, nič. Chapter 1 bola mapa plná rôznych biomov, ako napríklad Sandy Area, Paradise Palms, Snow Biome alebo Polar Peak. Celé tieto zmeny robili mapu unikátnu, inú ako akékoľvek predošlé seasons. Ale nikto nikdy v Chapter 2 nevidíme sú trepky. Keď Chapter 2 prišla, každá trepka, ktorá bola v hre, bola odstránená. Celá komunita by bola dosť nadšená, keby trepky ako napríklad Campfire sa vrátili späť. Sice máme Campfire po celej mape, ale určite by každý hráč ocenil, keby si mohol položiť svoj. Keď už sme pri tých trapkách, určite by sme boli nadšení, keby sme dostali Spike trepy späť do hry. Ježiš, Spike trepy donútili hráčov viac premýšľať. Nikto totiž nemohol vedieť, kam ten daný hráč položí trepku. Každopádne, každý OG hráč by ocenil slipstreamy. Vtedy v season 9 sa hráčom objavila nová vec na mape, slipstreamy. Tieto veci pomáhali hráčom sa pohybovať do väčších vzdialeností ako len do jednej lokácie. A kamkoľvek ste chceli ísť, kamkoľvek bola ďaleko, stačilo naskočiť do turbíny a za pár sekúnd si bol na druhom konci mapy. Nielenže to umožňovalo dávať viac killov, pretože to bol perfektný spôsob ako plniť challenge, jediná nevýhoda bola, že vám hráči mohli utiesť. V podstate ste ich mohli prenasledovať. Komunita milovala tieto turbíny. Dokonca aj pre hráčov ako napríklad Mongral, tak tweetovali, že chcú tieto veci späť do hry. Možno to bude náš šťastný deň, pretože Epic sa opäť začal zaujímať o slipstreamy. Kto vie, možno ich získame o chvíľku v hre. World Cup. World Cup je jedna z najväčších udalostí, ktorá sa kedy v histórii videohier odohrala. Fortnite World Cup sme mali raz možnosť vidieť a bol extrémne dobrý. Bola veľká škoda, že sme World Cup nedostali aj v druhej chapter. Hráči sú teraz o dosť lepší a verím, že by výkony hráčov vyzerali o dosť lepšie. A to ani nehovorím o tom, ako vysoký bol prize pool. Bohužiaľ, World Cup bol zrušený kvôli eventom, ktoré minulý rok a nebudeme môcť opakovať. Kto vie, možno ďalší World Cup bude mať ešte väčšie odmeny. Ale koniec s World Cupom, pretože my chceme väčšie live eventy. V chapter 1 live eventy bolo veľké téma. Doslova všetci mohli vidieť, ako sa Kevin hýbe a ako sa topí v Loot Lakeu. Teraz všetkým príde, ako keby sme mali jeden veľký odpočet. Akurát čakáme na to, kedy sa odpočet skončí a pozeráme, čo je nové. Vtedy bola veľká sranda, pretože skúsili ste povedať, kam sa Kevin pohne, alebo čo sa stane, alebo ak uväzní všetky ruiny. Dokonca aj úplne prvý event, čo bola raketa, ktorá lietala naživo po mape do vesmíru. Takéto eventy sú dosť komplikované. Niečo menšieho, čo by hráči ocenili. Slurp Juice. Slurp Juice, toto bol najobľúbenejší heal zo všetkých. Ale aby som bol úprimný, minička a Chaconon sú super. Ale Slurp Juice bol lepší. Trval to len sekundu, než si ho vypil a bum, healujete sa aj počas toho, čo chodíte. Bolo to dosť špeciálne a určite niečo iné ako ostatné healing itemy. Bohužiaľ, pretože boli odobrané z hry, na konci chapter 1 celej komunite chýbajú. Ale nie je toľko ako špeciálne lokácie. Príde nám, ako keby sme dostali viac a viac OG lokácií späť v chapter 2. Ale určite sa najazdia nejaké nové lokácie, ktoré komunita chce späť. Jedna z týchto lokácií nesie meno Greasy Groove. Táto lokácia bola v hre už od prvého dňa, čo Fortnite vznikol. Bohužiaľ, celá lokácia bola v chapter 1 odstránená. Jediné, čo nám zostalo, je Durburger reštaurácia. To isté platí aj pre Tilted Towers. Mali sme síce pár verzií Tilted v chapter 2, ale veľa hráčov by rado oficiálne Tilted späť v hre. Myslím si, že by bolo dosť cool mať takú OG lokáciu späť v hre. Epic dokonca dal trošku na známosť, že v chapter 2 v season 7 loading screene niečo také bude. No nakoniec OG továrne. Síce ich Epic vrátil do season X, ale potom sa ich zbavil. Ako keby v živote neexistovali. Viac nových itemov. Už sme sa bavili o tom, že
Chapter 1 mala dosť týždenných updateov. Bolo to super. Tieto updaty nielen priniesli nové lokácie na mape, ale dokonca aj nové itemy. V podstate to bola nová zbraň každý týždeň. V dnešnej dobe sa updaty dosť spomalili, čo je na jednu stranu super a v pohode, ale väčšinou keď príde nová funkcia, hneď je pozastavená z dôvodu bugov. Chapter 1 nám priniesla Boogie Bomby, Guided Missile, Launchery a Boomboxy. Všetky tieto itemy boli super, bola sranda ich používať. Až teraz sme začali dostávať zábavné itemy. A to sme 7 sezón v Chapter 2. Ale aspoň teraz môžeme mať srandu. Taká škoda je to, že už nikdy nedostaneme Friday Fortnite. Friday Fortnite bolo najväčší turnament dovtedy, než Epic nestrčil prsty do esport scény. Tieto eventy hrali tí najväčší streamery z celého sveta. Každý týždeň. Bohužiaľ, to nevyšlo. A Epic sa rozhodol robiť úplne iné turnaje. Bolo to dosť cool, celá komunita prosí, aby sa niečo ako Friday Fortnite vrátilo späť do hry. Možno Epic Games bude hostovať svoje vlastné turnaje, kde sa youtuberi alebo streamery zúčastnia a budú bojovať proti sebe. Myslím si, že by hráči určite znovu zahrali obľúbené kombo, a to Bouncer Launchpad. V Chapter 2 sme nikdy nemali Bouncer Launchpad v hre rovnaký čas. Vtedy v Chapter 1 hráči mohli mať extra boost, vďaka ktorému, keď sa odrazil od Bounceru, tak si mohol doletieť kam si chcel. No tento trik bol odstránený, pretože Epic sa tu nepáčilo. Čo by sme ale ocenili, je Guided Missile Launcher. Guided Missile Launcher, buďme úprimní, tento item je jeden z najzábavnejších itemov, ktorý bol kedy pridaný do Fortnite. A keď sme sa vás pýtali, čo by ste radi ocenili v Chapter 2, tak tento item vyskočil od skoro každého. Doslova ste mali možnosť jazdiť na rakete. Sice to bolo trochu OP, ale možno to bolo z dôvodu, prečo sa aj Epic rozhodol tento item odstrániť. Epic povedal, že tento item pozastaví, aby ho trochu upravil. No nakoniec už ho nikdy nevrátil. Čo je ale dôležitejšie, sú komunitné eventy. Keď Fortnite robil tzv. Unvaluting event, kde hráči mohli rozhodnúť, aký item sa vráti do hry, veľmi veľa ľudí sa zúčastnilo a hlasovalo, len aby mohli vrátiť jednu jedinú zbraň. Ale to bol jeden jediný veľký event, o ktorom sa rozhodovali hráči. Od tej doby sme nemali možnosť rozhodovať skoro o ničom. No, uvidíme, pretože vyberať veci v hre, ako napríklad zmeny na mape, by bola úplne iná úroveň. Niečo, čo by skôr Battle Royale hráči ocenili. A to je Double Pumpa. Double Pumpa síce bola trochu OP, ale ak pripomenieme nerf, ktorá má samotná pumpa získala, tak to hráčov naučilo stavať. Double Pumpa by mohla existovať vo Fortnite. V Chapter 2 sme získali Double Shotgunu, ktorá, no, bola možnosť ju vyskúšať, no ale povedzme si, je to úplne niečo iné. Hráči by veľmi radi starú Double Pump do hry. No, určite mi napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. A toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Dal som si extra záležať a skúšal som 12 pokusov, preto dúfam, že sa vám toto videjko extra páčilo. Keby si ma chcel potešiť, môžeš zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu. A keby si chcel podporiť originál tvorcu tohto videa, tak je to Top 5 Gaming. Určite môžeš hodiť odber a nájdeš ich kanál hneď v prom linku v popisku. Takže v prípade, že máš dobrú angličtinu, doporučím si pozrieť aj originál verziu tohto videjka. Ja ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!